Ak by ste mohli dať jednu emóciu do fľaštičky a predávať ju ľuďom, ktorá by to bola? Prájnosť. To háčkovanie, ktoré umožňuje takú ako keby repetitívnu opakujúcu sa činnosť, tak spúšťa, je to oblasť mozgu, predný cingulárny kortex, ktorý je ako keby zodpovedný za sústredenie sa, za reguláciu emócií. Máme aj tvorcov, ktorí tvorili presne tým tlakom, že bolo toho veľa predávať. V vianočnom obdobie Veľká noc, veľký tlak na ten predaj a na ten počet vlastne, tak potom tiež majú obdobia, že kedy sa úplne že od tej tvorby vypnú. Vítajte v Noezon podcaste. Toto je miesto, ktoré odštartuje vašu tvorivosť. V dnešnom kresle sedí pani doktorka Lucia Hrešková, ktorú srdečne vítam. Pani doktorka sa venuje klinickej psychológii a psychoterapii. Má vlastnú kliniku v Bardejovských Kúpeľoch, ktorá sa nazýva Kúpele pre dušu. A v dnešnom podcaste sa budeme spolu rozprávať nielen o benefitoch tvorivosti, ale aj o tvorivosti, ktorá vplýva na reguláciu stresu, a dozviete sa veľmi zaujímavé informácie možno zo zákulisia tvorivosti ako také, ale nejaké tipy a triky, ako zlepšiť možno svoju duševnú pohodu. Ako dokáže tvorivosť vlastne napomáhať nášmu vnútru, nielen tým vonkajším prejavom, ako my tu pletieme, háčkujeme, stretávame sa, vytvárame nejaké komunity, ale ako to dokážeme takým vnútorným spôsobom nejak regulovať tie negatívne emócie. Kreativita alebo tvorivá činnosť má tú vzácnu vlastnosť, že nám dokáže emócie regulovať. Vďaka tomu, že ako keby aktivuje naše zmysly, ktoré nám umožňujú tak sa ako keby ukotviť v tom prítomnom okamihu, zamerať sa aj na samotný prítomný okamih, tak vlastne vďaka tejto tvorivej činnosti dokážeme telo dať až do stavu takej meditatívnej činnosti, takého hlbokého sústredenia alebo pomalého vedomého dýchania. Výskumy dokonca ukazujú, keď vlastne merali človeka pri tvorivej činnosti, že dochádza tam k takej synchronizácii mozgových vln, theta a alfa aktivity, ktoré sú typické pre meditáciu. Takže skutočne ako keby ten človek je ponorený do stavu takého hlbokého sústredenia sa, ktoré je pre reguláciu alebo obnovu našich síl, emócií veľmi potrebná. A vlastne možno aj o tej pravidelnosti tvorivej činnosti, nielen jednorázovej záležitosti, budeme aj ďalej hovoriť. Čiže vedeli by sme to normálne prirovnať nejakej takej joge, že niekto si ide na hodinu jogy a tá tvorivosť je vlastne tá joga pre mysel, alebo? Napríklad. Samozrejme, že tie jednotlivé činnosti, keď napríklad niekto háčkuje, šije, versus keď niekto hrá na hudobný nástroj, a hlavne tam myslíme takú improvizovanú tvorbu, je rozdielna, čo sa týka kognitívnej záťaže, teda ako keby mozgových procesov, ktoré sa využívajú, je rozdielna aj v nejakej zmyslovej aktivácii, ale ako keby to vyústenie smeruje k tomu, že to prehlbuje taký stav uvoľnenia. A možno keby som trošku tak zamudrovala a priniesla aj nejaké neurovedné poznatky, tak to háčkovanie, ktoré umožňuje takú ako keby repetitívnu opakujúcu sa činnosť, tak spúšťa, je to oblasť mozgu, predný cingulárny kortex, ktorý je ako keby zodpovedný za sústredenie sa, za reguláciu emócií a to vlastne umožňuje práve to ponorenie sa do stavu takého stíšenia a sústredenia. A naopak hra na hudobný nástroj, najmä tá improvizovaná, alebo napríklad aj cvičenie jogy, ale teraz nemyslíme len na sledovanie nejakej lektorky, ale ako keby nechám sa tým cvičením unášať, prípadne mám v pozadí aj nejakú hudbu, tak je úzko spojená s limbickým systémom, ktorý ako keby zabezpečuje reguláciu emócií a vďaka tomu telo ako keby môže trošku sa dotknúť takých svojich emócií, čo áno, na jednej strane môže byť možno aj zahalcujúce, no na druhej strane, ak je to správne spracované, tak môže to prehlbiť naše sebapoznanie. A taká iba malá poznámka ešte k tomu, že ku čokoľvek, alebo ku akejkoľvek činnosti, keď zapájame ešte hudbu, tak hudba je vzácna v tom, že má možnosť ako keby vyvolať také autobiografické zážitky. Takže to ešte viac prehlbuje ten proces seba uvedomenia, seba poznania, prípadne seba regulácie.
Je nejaký rozdiel medzi tou tvorivou činnosťou, keď to aplikuje nejaký dospelák alebo niekto v produktívnom veku, alebo keď to aplikuje tínedžer, povedzme, ktorý má nejaké ťažkosti, alebo možno aj dieťa? Keď hovoríme vlastne o účinkoch tvorivej činnosti, tak tá je naprieč vekovými kategóriami veľmi podobná. Možno by som skoro rozlíšila, z akého prostredia ten človek prichádza, či vlastne ako keby o tej tvorivej činnosti bolo skôr v takom pohrdavom štýle doma hovorené, alebo je to nejaká taká prirodzená súčasť toho príbehu človeka a my ju použijeme tiež do toho liečebného procesu. Takže v tom by som ako keby vnímala rozdiel. No a druhý taký možno aj dôležitá poznámka, ktorá môže aj vyvstáť, že pre získanie nejakých terapeutických účinkov z akejkoľvek tvorivej činnosti vôbec nehrá žiadnu rolu talent. To znamená, že výskumy jasne ako keby ukazujú, že nie je dôležitý talent preto, aby človek mohol terapeuticky vyťažiť z tej tvorivej činnosti čo najviac. Dôležité je vybrať si nejakú činnosť, modelovanie s hlinou, tvorivé písanie, háčkovanie, hra na hudobný nástroj alebo nejaký voľný pohybový prejav. Dôležité je vybrať si z toho okruhu rôznych činností niečo, čo sa pre nás hodí a čo nám umožňuje v takej slobode vyjadriť a autenticky vyjadriť naše emócie, dať vlastne do tých jednotlivých diel ako keby takú aj symboliku toho nášho vnútorného prežívania. Takže naprieč generáciám a naprieč talentovým schopnostiam má tá istá tvorivá činnosť takmer rovnaký účel a účinok. Má to aj nejaké časové ohraničenie, že je nejaká doba, počas ktorej vieme, že to začne účinkovať, alebo tam nehrá rolu ten čas, že vlastne začnem tvoriť a musí prejsť, neviem, zo pár dní, alebo týždňov, alebo nekonzistentne sa tomu venovať, aby to malo nejaký účinok, alebo tam veľmi nezáleží na tej pravidelnosti a čase. To slovo, ktoré teraz ste aj spomenula, tá pravidelnosť, je v tom nesmierne dôležitá. Samozrejme je náročné povedať, že či je dôležité pracovať s nejakým klientom 3 mesiace, rok, pol rok. Je to veľmi individuálne, ale ak chceme pozvať tvorivú činnosť do psychoterapeutickej napríklad liečby, tak je presne tak veľmi dôležitá tá pravidelnosť. A skutočne hovoríme o 10 minútach denne. Tam sú možno dôležité také mimo tej pravidelnosti ešte ďalšie zásady, že je potrebné sa ako keby zrieknúť perfekcionizmu. A taktiež možno nečakať ani na moment nejakej inšpirácie. Je potrebné si k tomu sadnúť alebo nastaviť si tie podmienky a venovať sa tej činnosti. Ideálne možno si to zakomponovať aj do takej ako keby večernej relaxácie, kedy sme plní tých dojmov, pocitov, myšlienok a prípadne aj konfliktov z celého dňa. A nahradiť to možno za pasívne pozeranie televízie. A toto môžu byť teda také ako keby spôsoby alebo taká charakteristika, ako pracovať s tvorivou činnosťou, aby bola pre človeka účinná. Možno, aby sme iba nehovorili len o tej účinnosti za akýkoľvek okolnosti, tak za istých okolností aj tvorivá činnosť dokáže byť alebo dokáže priniesť ako keby negatívne vplyvy. Som sa chcela aj opýtať, že všetci hovoria o tom uzdravovaní a tom pozitívnom vplyve, ale dá sa tým ako keby predávkovať tým nesprávnym spôsobom? Tak napríklad ako keby tá tvorivá činnosť ponúka taký negatívny efekt vtedy, ak človek sa vyslovene ako keby neustále iba zameriava na obsah nejakej bezmocnosti, negatívny obsah, neustále nejaké depresívne príbehy píše, alebo tie obrazy sú plné iba nejakých strachov. Našim cieľom nie je, že potlačovať tieto emócie, ale skôr, aby mali aj tú stranu B a teda možnosť nachádzať aj na tie
bezvýchodiskové príbehy, ktoré človek píše, opisuje nejaké zmysluplné riešenia. Pretože inak by dochádzalo iba k ruminácii. Teda ako keby ruminácia je to taký jav, kedy opakovane sa zameriavam negatívnym obsahom bez toho, aby som hľadal nejaké nové stratégie alebo nejaké nové spôsoby riešení. A tým pádom vtedy zotrvanie iba a neustále opakovanie v tvorbe týchto negatívnych obsahov môže byť pre človeka veľmi zahlcujúce, pohlcujúce. A preto ako keby je dobré, ak som už spomínala, tvorbu tých príbehov, skúsiť vložiť, ak niekto popisuje nejaký traumatický príbeh, tak skúsiť vložiť ako keby alternatívny koniec, ako by ten príbeh mohol skončiť. Alebo pri nejakej tvorbe, ak človek ako keby používa také temné farby alebo nejakú istú symboliku, tak možno využiť a postupne tam vkladať aj nejaké svetlejšie farby, ktoré by mali aj ten odkaz prechádzať od nejakého temna k svetlu, alebo aký je ten nejaký výsledný to výsledné dielo tvorivej činnosti, častokrát plné takého chaosu, tak vkládať tam nejaké symboly, ktoré by umožňovali dávať to dielo do tej štruktúry. Znovu iba pripomeniem, nejde o to, aby sme potlačovali tie negatívne stavy, veď naopak tomu sa chceme v rámci nejakého terapeutického liečebného procesu jednoznačne vyhýbať, ale skôr o to, aby sme ako keby otvorili priestor pre, poviem to tak vzlietne, pre nejakú novú nádej, pre ako keby nové možnosti riešenia aj takej ťažkej situácie. Máte vlastne bohatú prax tým, že sa stretávate s rôznymi ľuďmi, tak máte nejaký taký, že overený rituál, taký ten tvorivý, ktorý najviac zaberá, alebo je to také rôznorodé, že tí klienti sa zameriavajú každý na niečo iné, čo im nejak vyhovuje? Je to rôznorodé a častokrát vlastne postupne objavujeme aj skrz tú takú detailnú anamnézu, čo vlastne bolo pre toho človeka vlastné v priebehu detstva, dospievania, akým tvorivým činnostiam sa rád venoval. Ale ak by sme hovorili o jednej overenej technike, tak určite vlastne v tej klinickej praxi sa významne osvedčuje denník. Teda také voľné písanie si poznámok. Častokrát to klienti aj radi doplňajú s nejakou kolážom obľúbených obrázkov alebo nejakou fotografiou. Je to výborný spôsob, ako aj niekedy bez nejakého odborného vedenia, bez terapeuta, zapracovať na sebe, na svojom sebapoznaní, na nových spôsobov nejakého prežívania a tak. Dá sa možno pri tejto liečbe, alebo keď ten klient prostredníctvom toho reguluje nejak tie negatívne emócie, tak vlastne vie do toho zapojiť aj iných členov rodiny, alebo to v tom prípade má úplne opačný efekt. Možno mám na mysli tvorenie s deťmi, alebo proste vytvoriť si nejaký taký rituál, aby do toho zapojil aj tých ostatných členov. Neviem, či to v takomto štádiu má nejaký efekt, ten pozitívny alebo nie. Jednoznačne, ako dotkla ste sa ďalšieho dôležitého prvku, ktorý je celkovo pri terapeutickej liečbe dôležitý a zvlášť napríklad aj ponúka sa pri tvorivých činnostiach, a to je, že som v komunite. A či hovoríme o tvorivej komunite, alebo či hovoríme o nejakej rodinej komunite, do ktorej môžem jednotlivých členov zapojiť, nehovoriac o matkách, ktoré sú doma a potrebujú ako keby aj sklbiť ten čas pre seba aj s deťmi, pretože možno momentálne nie je možnosť ako keby si vyhradiť iba individuálny čas pre nich, tak to je spôsob, kedy vlastne môžu tvoriť všetci. A nejde o to ako keby učiť niečo deti pri tej tvorbe, oni si voľne tvorbia, mamka si voľne tvorí, takže je to veľmi, veľmi významný taký akcelerátor,
k tej pozitívnej zmene, byť v nejakej komunite, prípadne tvoriť priamo v rodine. Spomínali sme možno, že ten talent tu nehrá akože nejakú dôležitú úlohu, ale nestáva sa vám niekedy, že ten človek napríklad vôbec k tomu neinklinoval, ale že tak tajne v sebe niečo objaví? No to je vlastne aj na tej mojej práci, okrem iných a pekných vecí krásne, že zrazu ako keby pred sebou objavujete taký diamant, čo všetko v tom človeku je. Takže áno, vďaka tomu, že individuálna terapia ponúka skutočne také, ako keby taký intimný vzťah, taký individuálny prístup, tak častokrát klienti sú otvorení skúsiť niečo, povedzme tajne, a postupne to tak rozbalia aj pre to okolie, že ich to začalo baviť. Ale ten možno intimný úvodný moment na začiatku, že budú to tvoriť bez tlaku na to, že to musia niekde vystaviť, alebo že sa ich partnerka budú pýtať, ukáž mi, ako to dopadlo s tým obrazom, tak to je ten dôležitý moment, že to proste robia iba pre seba, ako sme spomínali, pre to autentické vyjadrenie tých emócií. A skúšali ste už možno aj pliesť alebo hačko, alebo toto ešte vôbec, áno? Áno, skúšala som a vlastne bol tam aj poviem, taký vznešený cieľ v tom zmysle, že stala som sa prvýkrát krstnou mamou a chcela som vlastne upliecť svetrik, malinký svetrik pre svojho krstného syna. Ale zrazu vlastne prišli do toho také časové pracovné okolnosti, že som to nestihla dokončiť a uvedomujem si, že pre to naučenie sa takých činností, tak človek potrebuje také rozhodnutie, vyhradiť si na to čas. Ale pozor, o tých tvorivých činnostiach, o ktorých my hovoríme, ktoré napríklad chceme na také povzbudenie duševného zdravia, udržanie nejakej duševnej rovnováhy, tak nejde o to, aby záverečným produktom bol nejaký svetrik. Proste iba tak nejaké hačkovanie možno z toho, alebo pletenie, vznikne nejaký šál, ale toto nie je cieľom, aby ten výsledný produkt bol niekde vystavený alebo mal nejaký užitok. Takže tak. Ja som možno presne ten príklad, že nepletiem ani neháčkujem. Teóriu ovládam, ale aj keď som to skúšala, alebo pliesť takéto tie základné makrame zo špagátov, tak áno, ono to bolo naozaj upokojujúce. Aj keď ten výsledok vôbec nevyšiel ako mal, z toho som bola sklamaná, ale ten proces bol super. Áno. Takže nedopracovala som sa zatiaľ k výsledku. Rozumiem. Ale ten proces bol super a viem si to úplne predstaviť na také vypnutie a zrelaxovanie. Možno, keď si aj spomeniete práve na ten stav, hneď ste sa krásne rozžiarila, keď ste o tom hovorila, tak vlastne častokrát sa to spája aj s takým flow stavom. Flow je vlastne, tak ako ho definoval jeden psychológ maďarského pôvodu, žijúci v Spojených štátoch, také zaujímavé meno Mihaly Csikszentmihalyi. Fúha. Tak je vlastne stav, kedy naše schopnosti, kompetencie sú ako keby v rovnováhe s výzvou, ktorej máme čeliť alebo riešiť, že nie je to ani príliš ťažká nejaká výzva, ale ani príliš ľahká, ako keby produkuje to vtedy tú najlepšiu motiváciu, tak práve flow, keď dali ako keby nejakých probantov do magnetickej rezonancie, tak zasvietili oblasti mozgu, ktoré sú zodpovedné za sebakritiku a nadmerné premýšľanie o sebe. Vtedy ako keby boli tieto oblasti znížené, keď človek bol vo flow stave. A teda toto dokáže spúšťať tvorivá činnosť, dostať nás až do takého flow stavu, kedy menej ako keby premýšľame o sebe, viac sa zameriavame na tú činnosť a to prináša jednak, že sme produktívnejší a aj takú samotnú radosť, také ako keby naplnenie toho pracovného času. Radosť tam bola z procesu, z výsledku už menej, ale to som brala tak, že áno, že proste je to poprvé. Bolo by zaujímavé napríklad položiť aj tú otázku nejakému tvorcovi, či má napriek tomu, že už je taký zručný, automaticky ako keby dokáže vyrábať tie svoje diela,
tela alebo výrobky, keď to tak trošku nepekne poviem, že či má aj nejaké obdobia v priebehu toho týždňa, kedy ako keby tvorí bez tlaku na výkon, bez tlaku na to, že nemôžem urobiť chybu, lebo veď materiál je drahý, tak aby mi z neho neubudlo. Ja osobne dovolím si povedať, že je to veľmi dôležité pre tých tvorcov v tom slova zmysle, aby im neunikal alebo neunikol ten dar tvorivosti, kreativity, ktorý majú, a aby sa nestali iba nejakým strojom na výrobu nejakých produktov. Áno, tam sa potom môže stať aj to, čo sa stáva nám pri iných činnostiach, a to vyhorenie, že aj to kreatívne, hej, že tam je to tiež akože časté. Napríklad máme aj tvorcov, ktorí tvorili a presne tým tlakom, že bolo toho veľa predávať, vianočné obdobie, Veľká noc, veľký tlak na ten predaj a na ten počet vlastne, tak potom tiež majú obdobie, že kedy sa úplne že od tej tvorby vypnú, že potrebujú si dať pauzu. Tak to bol pre mňa taký zaujímavý moment, že človek aj pri tej kreatívnej činnosti, ak je tam tlak na ten výkon, tak čo to dokáže. Áno, pretože vlastne v tomto zmysle tá kreatívna činnosť isté je tam o mnoho viac prítomná ako v nejakom inom povolaní, zamestnaní, ale vlastne už v tom momente sa to stáva nejakým chlebíkom, ktorým sa živím. Nie je to, ako sme hovorili o tých terapeutických účinkoch tých kreatívnych aktivít. Ako by sme mohli začleniť tú tvorbu možno do každodenného života, možno aj pre tých ľudí, ktorí nie sú veľmi kreatívni, alebo sa tak nedefinujú, že skôr poďme k tým typom teda. Možno, že čo by mohlo pomôcť aj týmto ľuďom. S tvorivou činnosťou, aby mala terapeutický efekt, účinok, môže človek začať aj bez prítomnosti nejakého terapeuta. Samozrejme, ako hovoríme o nejakých ťažších emocionálnych stavov, tak tam je veľmi dôležité, aby človek na to nebol sám a ako keby dovoliť si tú pomoc toho terapeuta. Takže od pravidelnosti by som k druhému bodu, ktorý sme tiež spomínali, prešla ku takému vzdaniu sa toho perfektná, toho dokonalého. Ako keby isté, že Pinterest alebo iná tvorivá scéna ponúka krásne inšpirácie, čo by sme chceli vytvoriť, ale pre začiatok je veľmi dôležité, aby ten tlak na výkon tam nebol. Inak doslova odplašíme týmto ten už spomínaný flow stav. A ďalším ako keby krokom by bolo možno aj tak trošku aj precízne si nájsť tú vhodnú pre mňa tvorivú činnosť. Určite by sme tu našli fanklub, ktorý háčkuje, štrikuje. Pre niekoho je to skutočne niečo, čo ho nejak nenadchnem, že možno skôr by to bola keramika, pre niekoho iného je to práca s telom, nejaký tanec alebo voľný pohyb na hudbu, takže vybrať si skutočne aj nejak tak niečo, čo mi je vlastné. A tiež niečo, čo sme aj spomínali, ak nič z toho doposiaľ ma nejak neoslovilo, alebo nemám možnosti, aby som to zahájila takú aktivitu, tak napríklad začať s tým obyčajným písaným denníkom, kde môžem si kresliť schémy, voľne písať svoje pocity, prípadne si niečo nalepiť. A to môže byť aj taký pekný odrazový mostík pre ďalšie tvorivé činnosti, následne napríklad k nejakej voľnej maľbe, že len tak voľne nanášam akvarel alebo farby na papier a tak. Možno v tej liečbe ešte pacientov, tak vy im dávate možnosť výberu, alebo už to prispôsobujete tú terapiu kreatívnou činnosťou možno tomu danému prežívaniu, alebo ako to je vlastne v praxi? Vlastne je veľmi dôležitý ten v rámci tých úvodných stretnutí ten podrobný popis toho príbehu alebo anamnéza, ako to my nazývame, kedy vlastne aj kedy môžem aj ako keby spoznať detálnejšie také záľuby toho klienta a na základe toho si vyberáme. Je potrebné povedať, že vlastne priamo ja osobne nemám nejaké že
artterapeutické stretnutia s tým klientom. Skôr je to o tom, že je to taká práca na doma, ktorú tomu klientovi odporúčam a pozývam ho k tomu. Takže priamo na stretnutí je to častokrát taká práca so slovom, emóciami, myšlienkami, práca s telom, ale následná už taká kreatívna, tá pravidelná, dennodenná činnosť, ktorú on môže zakomponovať do svojich dní, sa deje medzi tými stretnutiami. Mám tu ešte takú rubriku. My to dávame, že Rapid Fire Questions sa to volá. Bude to v angličtine. Bude to v slovenčine. Ale ešte stále nemáme názov príhodný. Niektoré veci v angličtine znejú lepšie. Tak máme proste otázky, že kde si máte vybrať, že buď alebo. To je milé. Že veľmi nepremýšľam nad tým, ale tak intuitívne, že čo vám hneď napadne. Áno. Tak môžeme to podľa mňa skúsiť. Poďme na to, určite. Som sama zvedavá, že čo z toho vypadne. Takže mám tu prvú otázočku, že radšej nikdy neprežívať hnev, alebo nikdy necítiť smútok? Toto sa nedá vybrať. Toto sa nedá vybrať. Prežívať hnev potrebujem. To je obranná reakcia pre mňa. A nikdy necítiť smútok. To by znamenalo, že mi na ničom nezáleží a tým pádom by môj život nemal zmysel. Ale keď si mám niečo predsa vybrať, tak asi by som išla do toho hnevu. To je riadne dilema. Otázka. Mať super schopnosť okamžite sa upokojiť, alebo nikdy sa necítiť vyhorená? Mať super schopnosť okamžite sa upokojiť. Emócia, ktorú by ste chceli mať ako super schopnosť? Empatia. Wow. Je to taká komplexnejšia, alebo neviem, či férovo odpovedám, je to doslova už taká schopnosť, ale asi by som si vybrala predsa ešte druhú emóciu takého asi radosti za akýchkoľvek okolností, čo neznamená, aby som potlačovala tie iné emócie, ale znamená to tak, že človek vníma nádej za rôznych okolností, čo potrebuje. Takže radosť a empatia. To sú samé krásne tieto emócie. Ak by ste mohli dať jednu emóciu do fľaštičky a predávať ju ľuďom, ktorá by to bola? Prajnosť. No, tak toto už asi nepotrebuje ďalší koment. To ste trafili teraz možno tak načasovo do celého tohto obdobia. Taký odkaz od vás pre našich divákov, možno aj pre tých, ktorí sa nikdy nevenovali tvorbe, lebo máme aj takých, ktorí možno nasledujú kvôli inšpirácii, ale možno aj tých, ktorí sú teraz v takom období toho, že majú prestávku, lebo nejakým spôsobom nevládzu, ale možno aj tých, ktorí akože pravidelne tvoria, že čo by to bolo také nejaké povzbudenie do týchto dní. Tak ja by som si to možno tak, ako si aj spomínala, tie jednotlivé skupiny ľudí aj tak rozdelila. A pre tých, ktorí majú teraz pauzu, tak posielam srdečné pozdravy, aby si tú pauzu užili a ako keby nevyzerali neustále tú inšpiráciu, kedy už dorazí, kedy už mi zaklope na dvere. Proste, aby si maximálne odýchli. Asi hovoríme predovšetkým o tvorcov. A pre ľudí, ktorí napríklad váhajú, zvažujú, alebo mali takú rutinu tvorivých činností, ale z toho ustúpili, tak taktiež im posielam srdečné pozdravy. A tvorivosť je základnou činnosťou, ako keby človeka popri iných činnostiach je ako keby výsostná naša možnosť ako človeka tvoriť, vytvárať nové veci, tak nech si ju nenechajú vziať, pretože nesmierne môže ich život obohatiť, ale súčasne aj oni skrz tú svoju iba činnosť, teraz vôbec nemyslím výsledné dielo, môžu obohatiť životy druhých. To bolo krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Že som si predstavila, že to kvantum informácií, čo som ja teraz vstrebala, že by sme museli ísť od znova. A dali by sme to. Dali by sme to. O týždeň to dáme. O týždeň.